Zrkadlo vnímania. Kapitola Rané uvedomenie a synchronizácie. Keď som bol tínedžer, často som sa pohyboval medzi kamarátmi, ktorí už pili alebo fajčili, hoci ja nikdy nie. Až do 18 rokov som sa nedotkol ani cigarety, ani alkoholu, ale bavilo ma byť s nimi. Bola tam radosť, energia a pocit spolupatričnosti. Občas sa ku učiteľom či otcovi dostali reči, že vraj pijem alebo fajčím za školou. Ja som sa len ticho usmial. Nemusel som nikomu dokazovať svoju nevinu. Pravda bola vo mne. Raz na jarmoku som sa zo srandy tváril, že som trošku opitý, aby som zapadol medzi chalanov. Ľudia tomu uverili a zasa šírili reči. Ale práve vtedy som pochopil niečo hlboké. Ľudia ťa nevidia takého, aký si. Ľudia ťa vidia takého, akí sú oni sami. Každý sa pozerá cez svoj vlastný filter skúseností, emócií a súdov. Projekuje svoj vnútorný svet na ten vonkajší. A tak som sa naučil jedno z najdôležitejších pravidiel života. Nikdy nebojuj o to, čo si o tebe myslia druhí. Jediná pravda, ktorá má hodnotu, je tá, ktorú cítiš vo svojom vnútri. Tichá, stála a pravá. Keď žiješ z integrity, svet to možno hneď nerozpozná, ale tvoja vibrácia hovorí hlasnejšie než akékoľvek slová či klebety. Pretože pravda je frekvencia a tá sa vždy ukáže.